Tak ako si videl, tak to aj bolo. Hneď ako Agrarius vydal svoje video z Geometry Dash, tak mi písal krásy do chatu. Ja som kúkal, že WTF, čo po mne chce, ja som ešte v živote nevytvoril žiadny poradný level. A dal mi takýto fajný návrh, ešte ten večer som asi 2 hodiny sa učil robiť s tým sprostým editorom. Dačo som zrobil, tu si pozri ukážku, jak to vyzeralo. On si zatiaľ robil svoje logo v svojom editore. A hneď ako ďalší deň prišiel do školy, skopíroval ten môj level, nejak ho poupravil, ostaviť tam tie 4 modré veci, čo tam boli. Použil dokonca dvojitú raketku a ako som napísal v komentári, fifku 1%, krásy 99%. Zvládol to úplne... Taký som z toho, že výborný level. A nakoniec som môjho najväčšieho geodež nepriateľa a stal môj geodež kolega pri výrobe levelu. Paradička, ja som si to užil. Teším sa, že to takto krásne vyšlo. Ak si chceš pozrieť level, tak idem až v popise. Tu by bolo všetko odo mňa, pozdravuje krásnych. Majte pekne, ľúči sa aj Fifka. Čus! O druhej v noci tu kričať, Pane Bože. Nevde hoň. A čo to robíš? To hrám sa, že viem, čo robím, lebo teda netuším, čo práve robím. A to je hra, alebo čo je to? To je Geometry Dash. Neni. Toto je Geometry Dash. Kde je kocka?